Čaute ľudia, moje meno je Andrew a vás vítam pri konečne vyhlásení môjho giveawayu a poďme sa do toho vrhnúť. Do súťaže sa prihlásilo 5 ľudí, takže tu na 5. Losovať budeme na random.org a to iba prepnem tu. Toto ešte zmením, je 5 a budeme to robiť tak, že keďže je tu 5 ľudí, tak budeme točiť vždycky 5 krát. Takže 5 krát vždycky budeme losovať. A pôjdeme takto 1, 2, 3, 4, 5. Takže keď padne jednotka, tak vyhral tento. Keď padne trojka, tak vyhral tento. Takže môžeme sa do toho vrhnúť. Tak dáme generate 1, 2, 3, 4, 5. Takže tretie miesto vyhráva trojka a to je Jakub Osmančík de Osman. Takže ti odpovedám na komentár a napíšem mu: napíš mi, kedy budeš hore. Vyhral si tretie miesto. Tak, odpovedať. A ideme ďalej a ideme zase. Takže trojku už nemôžeme vyhlasať, tak ideme buď 5 krát alebo viacej. Takže raz, 2, 3, 4, 5. Takže štvorka vyhráva druhé miesto a štvorka je The Taipei v hre Nikkei BG. Takže mu napíšeme to isté. C. No. Pauznem, lebo mám trošku problémy s internetom. OK, tak sme späť. Ja mu to iba tu zase uložím. Druhé miesto. Tak, a ideme do prvého miesta, takže už je tu šanca, no, celkom malá, no veľká teda, nemalá, už sú iba traja a jeden to môže vyhrať, takže jedna ku trom, takže ideme 1, 2, 3, 4, 5. Takže 5. Takže prvé miesto vyhráva 5. a je to Vít Brzák alebo Technus.cz, takže tam mu nemôžem odpovedať. Prečo mu nemôžem odpovedať? To je trošku divné. Nemôžem mu odpovedať. Tak ja napíšem takto. Do komentárov plus Vít Brzák. No a teraz to treba. No, treba. Tak ešte raz to musím skopírovať. Tak. Kde mi to tam? Aha, dobrá. Tak mu napíšem. Napíš mi, vyhral si napíš mi, vyhral si giveaway prvé miesto. Tak, uverejniť. Dúfam, že to teda bude vidno. A ďakujem, že ste sa teda zapojili do tejto súťaže. Nezúfajte, bude ich teda viacej. Už mám aj nejaké pripravené, len ich nechcem dávať hneď všetky za radou. Takže nezúfajte, môžete sa zapojiť zase do ďalších mojich súťaží. Ďalšia súťaž už nebude len taká lacná, no ale už budú tam celkom dobré veci. A ešte nakoniec by som chcel povedať, že prvé miesto som trošku upravil, nedostaneš iba dvakrát ring, level 2, ale 3 krát. A to je už celkom v pohode. A ďakujem, že ste si kúkli toto video a uvidíme sa teda u môjho ďalšieho. Tak, čaute.